Cecky! Chlapci, cecky! Chalani. O ničom takom neviem. Čo? Schovaj sa! Tučko, však bereš viac nábojov. Skoč, bráško! Čo? Jaký mladý slečný? Gay cowboys. Dobre. Your husband is in trouble. It could go easier for him if you were more helpful, Mrs. Bishop. Phelps, Bukowski, you have a new case. 2 women, possible drink drive. How is that a case? The broad says she was doped and that somebody tried to kill her. Where did this take place? That's the bit you're gonna love. Right across the street. What? A Chevy Styline took a nosedive off the escarpment, fetched up underneath a Cola King billboard. Up to it, boys. We got bad guys to catch. Jaký si vlez do predálka zas. Toto má série inak, bo ten minulý prípad, boj, ak neviete, čo hovorím, kúknite predošlé videjko. Tak som sa s ním nebal a tak na piču dopadol. Ale nebali aj, bohužiaľ, také veci sa stávajú. Chápeš to? Je to niečo ako keď hráš, ja neviem, Last of Us. To troška preháňam. To celkom dosť preháňam, mal som na mysli síce Last, ale Walking Dead. Že veľa vecí tu v tej hre, jak som zistil, skrátka, že nie je moc podstatných, alebo ak to povedať, vieš, že niektoré veci dôležité sú a iné ako keby nie. Dobre, tam sa musím dostať, jak sa tam viem dostať? Asi tu po schodisku. OK. Alebo že môžeš odpovedať na veľa vecí správne, alebo aj dôkazy mať dáke na niečo a niekde, ale potom spravíš 1-2 chybičky a už si v prdeli makovej. Takže teraz budeme robiť tento quest tak, aby dopadol 100% dobre. Minimálne lepšie. Hej, zdrogovaná žena, kaskády, skoky, billboardy, ktoré proste chytajú tieto veci. Takže vybavené. Dobre, čo tu? Ale predsa len. Už o 8 ráno? Ty môj blázen. Aj tam zase koroner. Takže vraždy sú tu jasné. Všetci vypadajú rovnako tie ženy. Preto sa ti zdá povedomá. Phelps, traffic. Detective Phelps. Hey, Bukowski. Long time no see. Čo robí? You could have called this in by Boxer pišta. megaphone, Enrique. Phelps, this is Enrique Gonzalez. Bylo docela Enrique slušná was a pretty decent střední middleweight. váha. What do we have, Gonzalez? Broad drives right through the empty lot and off the side of the Ale escarpment. počuj, normálne tie kičové mená, vieš? González. Sent the car over the cliff. Was anyone Tak. Drivers To je beat up. asi všetko. Not too bad considering. O ostatných He menách hadn't som hit toho that moc nikdy billboard, nepočul. scraping both of them off the pavement. Passengers adjusted Tak si hovoril, že the občas cez takéto cutsceny just a kid. som tu stále, ale neviem, či kedy tá cutscena bude trvať, že 2 sekundy a kedy 20. You want to take a look Ale v around? tomto prípade 2 Call minúty. the ambulance. Thanks. Do that. One more thing. Watch out for the driver. She cuts rough. No to sa na vodička. OK, takže tu budeme preskúmať. Môžeme sa hneď opýtať, že čo sa stalo. We would like to ask you a few questions, if that's okay. Používam svoje divčí meno. Čo ty si stará piča už, čo ty chceš? Teba môžem volať aj jednou nohou v hrobe. Alebo ješ v pohode. Alebo... To radšej nič, nebudem nič proste, nič, žiadne proste gíčovité narážky na to, že má vagínu jak uschlú šušku. Pohoda, dôkazy o zdrogovaní. McAfeeova? To je ten program, nie McAfee. Ten týpek, čo urobil ten antivírus, tak je za mrežami. Tak to už je vek. Žratko. Dáme pochyby.
It's a serious offense to withhold information from the police during a criminal investigation, madam. I told you to call me June. You're making me feel like Ale a vy ste. lady. And don't bother your handsome head about this. My husband will settle the score with Čo? Mark Bishop. You mentioned a Mark Bishop. You think he might have had something? Vidíš, a teraz napríklad zase mala He's a pravdu. movie producer. Čas tvojho starost For his involvement, pre mňa a mému manželovi. you just leave it to me and my husband to worry about. No, uvidíme. Furt tu dáva niečo o manželovi. I want to know what happened between you two that made him want to commit a double murder. Bishop offered me a part in his picture. Then he withdrew it. Sme mali dohodu? Fact is, we had a deal. Akú? I pressed Hovor. on it, and this is where I end up. Dobre. Zatiaľ 100% úspešnosť. Chalani, let's go! Nemôžeme opakovať proste minulú cutscénu, chápeš? Z minulého videjka tu vadnú, že nám proste týpek rozkopal koše. Dá svoj koš. Pekne bol agresívny týpek. Čo tu tento? Môže nám niečo povedať k tomu, že či je fakt zdrogovaná? Čak, na mňa máš čakať! Môžeš ísť do piče asi. Keď tu máš iba čajku starú odniesť. Do doma dôchodcov. Tak do. Sa dostanem asi. Čo tu fotíš? Čo? Taký agresívny. Asi by som mu mal dať flákanec. Poďme takto dole. Z kopca dole. Išla babka z kopečka. Haha, chápeš? Zjebala si kolečka. Teraz pláče na zemi. Dobre, vínko, dajte mi. Tak leží na kufru. Ajajaj, čo to sú? Nohavičky! Dvojité. To vypadá prasiansky dvojčatá, vieš, ale potom som si uvedomil, že to je vlastne z druhej strany. Mladé slečny? Jaký mladej slečny? Bombardiáky. Fajnové. Drahá Jessie, prosím drahoušku, vráť sa domů. Si hodne slušné devče, drahoušku, ty nejsi stvorená pro Hollywood. Emma a Molly, taky hrozne chybíš. Roste do krásy, malá Molly je krásna ako slunečko, ako si byla ty v jejím vieku. Dopis od matky, je ďaleko od domova. OK. Máme tam ešte niečo? Zdá sa mi, že tam bola aj ponožka. Tu je SPZ-ka. Tu môžeme preveriť potom. Neviem, či to bolo dôležité, či nie. Stromy. A ten billboard síce uchytil, ale nejak nie je zničený. Ukáž mi auto znútra. Krv, jasné, samozrejme. Vtedy neboli ešte airbagy, no. OK. A tá SPZ-ka, to je zaujímavé. Promluviť si promluvíme ešte za pozornosť z tejto strany. Či náhodou niečo neuvidím. Na tachometri 50. Nemám dôvod šlapať na pedál. Nie, to je toto, ale asi chcem promluviť. Skoro nerem. Možno ne, jak to? Hlava bez tela, ktorú som našiel, mne veľmi zaujala. Alas, poor Yorick, I knew him, Horatio. OK. Is it real? No. Ne. I think it's supposed to be a replica of an Indian shrunken head. It's some kind of curio or movie prop. See the casting? Jasné, filmová rekvizitka. Však to je ten Travis Scott. Jebe, nebude tam napísané, že čo to je? Pánov sádru, ktorého pak mali, takže to môžeme vylúčiť z prípadu. Nemôžeme tieto do nej zapsať. OK. Rozumiem.
She might not be telling us the whole story. OK, a kde je tá mŕtva? Zistíme, že čo vie, no. Snáď nás nebude klamať, ja už tu mám začínať zimu. Ty, jak som poskladal vetu? Neposkladal. Ešte nás tu týpek počkal. Auto musia vytiahnuť, čak jasné. A možno to ešte popozrieme po takých dokladoch. A stopách. What can you tell us about the passenger in your car? Jessica Hamilton. O, Jessica. Poor Jessica. První ťažký deň. It's been a rough day for her. Nerozumiem. She's desperate to break into movies. What more can I say? Mám pochyby. How old is Jessica, Mrs. Ballard? I couldn't say how old Jessica is. Old enough, sweetheart, as the saying goes. To nič. Nepochopil som asi. Pohoda. We found a shrunken head. It was used to tamper with your car. You see, I normally don't drive off cliffs. The last thing I remember is getting behind the wheel. Pozeraj inde. It's obviously some kind of movie prop. You must know where it came from. In case you hadn't noticed, I am the talent. No a? And the talent doesn't deal with props or sets or any of that kind of stuff. Why don't you ask Mark Bishop which prop house he uses? Dobre, ale tak aj tak nám pomohla. Fakt tie otázky sú také zrádne. Napíšte mi do komentárov schválne, že či vám to dáva zmysel. To bodovanie, že či odpovedáte správne, nesprávne. Mrs. McAfee, you are still under the influence of narcotics, and you're likely to go into shock once the drugs wear off. And I thought you were a heel. It's nice of you to be concerned. I think we're good here. Zali sme skončili? We can shake out of the kid. Dobre, takže poďme sa pozrieť čo a ako. Lokace, centrálny přijímací nemocnice a ona teda žije. Rozumiem, takže nie je mŕtva. Nemôžeme nastúpiť do tohto auta? No jasné, že môžem. Ukáž mi, jak je ďaleko tá nemocnice. Čak to je hneď tu? Za rohom. Vybavené. Všetko tu bude za rohom. Takže asi keby som dojel, tak budem v pohode. Pešo. To som aspoň achievement. Roger, 11K en route. Čo tu je? Kabelka? Chalani, prosím, pustite ma, potrebujem si jesť autom dole. Kľud. Nie, nezmestím sa. Ani cez to druhé. Tak vystupujem. Bekovský ostal. Stáť. Jo, vlastne áno, takto by som sa tu nedostal. Musel by som asi z tej druhej strany sieť. To by ma asi pustilo. Ale čo už tak, či som napitý? Jo. Skôr sa pýtaj, že či nie som napitý a nadrogovaný. A kedy boj? To je tá správna otázka. Oh, disgusting, oh my god. Ale poďme sem a toto musíme vyriešiť. Hej, Central Police Station a hneď vedľa toho je centrálna táto nemocnica. To má hlavu petu. Celkom užitočná budova. Tak poďme na recepciu, hneď sa tu na cecka tej ženy opýtame, že čo a ako. Je minút novú? Čo tá je známa, čo tam tá stará coura? OK, pokoje sú hneď tunak. Na recepcii. Vybavené. Tak kríž, nesme chýbať samozrejme. Dáke porno? Nie, tu je ten mýtik. Prečo fakt tie ženy vypadajú všetky rovnako? Hello, Jessica. My name is Cole Phelps. I'm a policeman. I'd like to talk to you about your accident, if that's okay. Aspoň ženatý sa mi zdáme na ruke prstene. Can you tell me what you remember about the crash? It's all kind of fuzzy. I remember waking up here. Nothing happened yesterday. Klame. You're holding out on me, Jessica. Please, I want my doctor. I'm not sure I can answer any more questions right now.
Čo? Veď kúkala inde. We need to get in touch with your parents, Jessica, to tell them what has happened. Oh, you don't need to worry them. They sent me along to stay with Aunt June. They trust her to take care of me. Legally, you're still a minor, Jessica. We have to inform your parents. Please, please don't do that. My daddy will kill me. Počuj, ja už fakt neviem. Ja na to nemám nervy normálne na toto. Ja na toto normálne nemám nervy, chápeš to? Blázon. Veď mi ale povedz, jak mám proste odpovedať správne. Ako čo to znamená? To je zase zlý preklad, ja si myslím. To bude 100% zlý preklad. Spoj to s Bishopem, to je to, čo ma zaujíma. Ukáže, vypadá? Sa furt kúka inám. How did you meet Mr. Bishop? Well, Junie is a big movie star. You probably know that. Okay. She's doing a new movie. No a čo to znamená? What's the story with Bishop and Mrs. McAfee? Why does he want the two of you dead? That can't be true. Mr. Bishop seemed very happy today. I mean, yesterday. And that's why he wedged a shrunken head against the accelerator pedal and punted the two of you over an escarpment? To jak môžem vedieť? I overheard Okay, Junie ale speaking dobre. to him on the phone a couple of times. Screaming, really. Musím to začať robiť tak, že keď nebudem si istý, tak dám vždycky dvojku. But they seemed okay yesterday, like they worked it out. Takže sa hádali, ale včera to už bolo vyriešené. I know what happened to you, Čo ti Jessica. stalo, Jessica, kde to Where exactly presne sa did it stalo? take place? Please, it's scary. It's really difficult to think of anything. Ok, však rozumiem, ale... Pozrieme sa, čo vlastne sa tu rozprávajú. Že by ju znásilnil, alebo niečo takého? Someone tried to kill you, Jessica. Do you get it? Forget about being in movies. It's time to act like a grown-up. I had to wear a robe and lay down on a stone. OK. There were lights, a camera. It's not my fault. I'm not a bad girl. Ja Why viem, are že you nie. trying to hurt me? Nesnažím sa vám ublížiť. You should think about going home. Už toho mám plné zuby, kurva. Však som zistil informácie, kurva. Tak prečo mi to dalo, že som zlý policajt? I can't go home. I want to be a star. Ja to nechápem. Zniem jak opica. Počúvaj, chalanko. Proste fakt chcem byť lojálny a všetko dobrý, ale nechápem to rozhodovanie. Asi musím používať na všetko intuíciu. Chalaník, fakt chápete to? Veď sme sa teraz dozvedeli veľmi dôležité údaje. Who the hell is that? Must be your lawyer. Právnik Certainly spíš expedited her release. vyjednal. I don't like it, Cole. Why is Škoda, she to in sa mi such a nelíbí. hurry? We should follow her. Tak kto? Aha, to je tá stará. To som myslel, že tá malá, že sa teleportla. Come on. Neviem ich sledovať, že to je pohoda. Tu niečo robím v tejto hre, dobre, šoférujem. Koupium. Easy, Cole. Better back it off. Ballard is definitely up to something. Pohoda, poďme jak kultivovaný človek. Nie, fakt sa mi nelúbia tie dialogové možnosti, niečo podobného bolo vlastne v Sherlockovi Holmesovi a všetky vlastne tých hrách, ktoré sú preložené, lebo nedajú ti tam úplne tú myšlienku, hej. Ja som napríklad teraz zistil veľmi dôležité informácie, ale sú mi predplatné, lebo mám málo dobrých správnych odpovedí, hej. Chápeme sa. Ja som sa teraz dozvedel, musel som na ňu zatlačiť, preto lebo mne to tak doplo, že keď tam mala tie nohavičky roztrhnuté, tak čo vlastne znásilnili. Čo sa stalo? Počkaj, akže neúspešný prípad, že nás to asi vráti späť, nie? Či? Či proste konec? Prosím, len to nie.
OK, dobre, pohodička, som zachránený. Easy, zopakujeme si šoferovanie. Lebo som bol proste normálne totok. Nedočkávý, chápeš? Nevadí. Rozhodne, čo budem používať tú intuíciu, lebo mne je lepšia na to, keď si v takej veľkej otvorenej miestnosti, nemáš ešte všetko vyškrtané, tak to vtedy použiť, aby si náhodou niečo neprešvihol, ale očividne to musím používať viac aj v tých dialogových možnostiach, hlavne takých tých úplne konečných, lebo mi hrozí, že budem dostávať zle spravené misie, no. Čo ma teda akože extrémne mrzí, lebo vedel som, že to je všetko poprepálené a nevydalo nám to. A by ma zaujímalo, že či keby sme to uhádli, tak by nás automaticky povýšili, alebo práve naopak by sme aj tak museli zrobiť túto misiu. Vieš, alebo že či by sme to na druhú stranu úplne moc preskočili. Je to veľmi zaujímavá hra a veľmi sa mi ľúbi, lebo mám rád takto detektívky, ale nemám rád, keď že je niečo takto písané alebo programované, vieš, že ty vlastne aj chceš sa dopatrať alebo dostať k tej správnej možnosti, ale ťa to proste blokne na preklade alebo tom, že si zle vlastne pochopil tú myšlienku a tak. To je na to najhoršie. A jediný dôvod alebo možnosť, jak sa tomuto vyvarovať do budúcna, je naučiť sa anglicky. Hej, takže zas a raz je chyba na mojej strane. Čo mi to tu píše YouTube? Samé dobré veci. Za chvíľku bude asi taký normálny totok. Nový odber. Uvidíme. Do kavárny, ani by ste boli spozorovaní? OK. Čo? Čo? Chalani, neserte ma. Ja si tú hru fakt užívam. Ale prosím, nerobte mi takéto brikulky. Budem nahnevaný. Potrebujem odpočúvať ten rozhovor. Get in there and see what she's up to. Boy, let's take it some better days. Pohoda? Som neviditeľný? Je ich v anime? Zajímavé. Keď sa v Narutovi schováš za strom. To je dobré. Jak ma odhadla? Vysvetli. Polzo. Neviem, či má oko aj narytí alebo čo. Musím sa niekde inde. Tak, poďme ešte raz. Let's fucking go! You call these Brits? Si dobré. No, tu si sadnem a? Neslyšne, to je v tom telefóne. Si, ty víš, čo chci. Ja by som si tak mohol obliecť také nové sačko. No, to udelal. Bude kill za kill. Zaujímavý rozhovor. Môžem týmto normálne napadnúť, ale myslím si, že pri mojom šťastí to aj tak doseriem. OK. Takže predsa len majú medzi sebou takú potičku. Ideme sa ho na to opýtať, jasné, jasné. Všimne si ma, nevšimne si ma. Nech odíde. Viac ma vlastne asi nezaujíma. Super.
Bo by sa mi to ešte dojebalo. Takže dám mu akurát za úlohu ísť do toho bishopovho bytu, ale ešte sa pozrieme, že či tu náhodou v okolí nie je taký vedľajší quest, že by sme si spravili náladku. Ale vypadá to tak, že tu nič nemáme. Dobre, takže ideme do toho bishopovho bytu sa pozrieť, to prehľadáme, ale hlavne možno sa stretneme s pánom bishopom a ten by nám mohol povedať viac o tomto prípadu. Čo by bolo celkom nice, to by bolo celkom pok a to sa mi tá akože ľúbi, hej. Budeme si klamať. Tak, aký je príbeh? Povedal by, že nezastavila, telefonovala znelo to, ako by sa na bishopa rútili problémy. Mám adresu. Možno zakrieme pred takou plánovanou vraždou. By aspoň udelal svoje práci poriadne. Toto je zaujímavé. I think she was doped out of her tiny mind and given the casting couch. That fucking bitch Ballard sold her out. To je celé zaujímavé. Zase na druhú stranu, aby som vám povedal na rovinu, môžeme si zmeniť zákon. Bo hovoríme zo Superstars. Cesta do Hollywoodu je zrádna. Žiaľ, drogy, fed, alkohol a kurvy. Mám všetko v jeden deň. Za jednu noc. Takzvaná Praha. Všem ostatným netkám kód 2, centrálnikov. Takže to ja teraz akože tam volám. Počkaj, či to je... To je toto, že? A kde sme my? Počuj. Tak to zrušme. Ja nemôžem vystúpiť. Nemôžem. Dobre, môžem. Poď ešte sa premiestnime a idem šoferovať a ideme ešte rýchlo spraviť si túto bokovku. Tento vedľajšáčik. Možno tam budeme opäť na nejakého týpka, čo mám miesto hlavy igelit. Uvidíme. Dík moc za odbernášku, moc si toho vážim. Chalani, BTV, ak ešte neviete, tak ak mi dáte odber počas toho, čo streamujem alebo točím videjko, tak sa tu normálne zobrazíš ako môj odberateľ. Takže máš takú mini suvnutú reklamu a samozrejme budeš vidieť vo videu, hej. A keď nie tu, tak tu. Rozumieme sa? Takže tak. A teraz zase šoferovanie môjmu bezchybnému. A tu sa tu niečo deje, hej, tu sa tu niečo deje, čo sa tu niečo deje? Typek na nohy, aha má, ale je vysutý. Sprklý zlodej. Trvalo? Máš sračku? OK. Po schodoch prodal tráti. Teraz či ich nájdeme? To ma ešte zajímalo. Taký kidi. Ale, bacha, mám ich. Asi vybavené. Aj bez toho, aby sme museli robiť také naháňačky. A možno som zabil nesprávnych. Čo ale pochybujem. Mali zbraň, boli ozbrojení a čakali tam. Čo to je za typka? Čo tu fajčil? To mi pripomína na Vice City, GTAčko, jak typek proste tam čaká normálne kuchára so sekáčkom. Musím zahrať tie remaster verzie. Job, to by bolo top. Moc dobré, moc dobré. Pozrieme sa, či tu náhodou ešte niekto nie je. Na porážku vypadá to, že nie a tým pádom môžeme ísť už za našou hlavnou superstar. Režisérom filmov pre vrahov. A tak, chápeš? Čo to zašticuje, lebo týpek robí normálne takto vraždy aj in real life. Už mu buď to preplo z točenia, alebo nie. Bishopov byt. Nice. Keď dávaš printy aj do schodov? Však to je ako máte od dubninské schody. I'm Detective Phelps. We received a call about a domestic disturbance in apartment 803. Oh, the detectives. Listen, Mrs. Bishop's pretty upset. Take the elevator and then left down the corridor. It's the last door on the right. OK, chalanko, ja sa aspoň napiem. Píte čistú vodu. Ak bude kvapka, tak kúpte kvapku, alebo aj inú minerálku. Hej, tak medzi nami, to sú noviny, tak si ešte niečo pozrieme. A to asi nie sú tie, ktoré úplne moc chcem mať, hej. A nebudú tu iné?
Či by sme sa prečítali zase niečo o tom našom psychopatovi. Nie, to sú iné noviny. Tieto nefungujú. Dobre, a on nám hovoril, že máme ísť výťahom, hej. Takže zapnime výťah. A poďme to tu preskúmať. Bishopov byt. Alebo teda minimálne apartmán. Tak by som to nazval. Taký snobský. Také bývajú najlepšie. Poď ven a nájdi ten správny vchod a to bude top. Takže toto. 803 a Kacena je tady. To bude kto? To nie je Bishop. A nie jeho žena, či? Zas má ten istý účes, ty môj blázen. Kto toto navrhol? Čo tie účesy? Je tu hru, tá hra je zatiaľ dop. Takže je to jeho manželka. Prečo má fakt každé také vlasy? Aj to Kido malo také vlasy. That's perfectly normal, ma'am. Just look at this mess. We'll take a quick search of the premises, ma'am. Tak aspoň, že nie si mŕtva, ne? Že nemáš neporiadok a miesto tohto nábytku tam nie sú rozhádzané tvoje končatiny. Buď rada. Dobre, takže... Čo tu je? Taká soška, takže zlodí tu neboli. Secky nič. Nepomôže, ale pomôže, lebo vieš prečo? Nešlo o... krádež. Nespíš nič? OK. Keď hovoríš. Aspoň vieme, ak už znie ten efekt, keď niečo nájdeš. A toto bude ono. Toto bude dôležité. Mark Bishop vyplatil Lorne Pugudovej šek na 20 000, čo? To by som mal nové počítače, hneď 10. Čo to je? Sex hračky? Pochybujú? Vibrátory? 2 análne? Škoda. Som si myslel, že už som našiel niečo dobrého. Tu? Ale počkaj, bacha, prsteň. To by musel dať do... súvislosti do chytrejší. Čo? To čo povedal? Si to čo povedal? Jak ma urazil. Zbral štvrtú zeď. Zabijak. Bola fotka. Také love. Kúpim auto nové. Nepodstatné? Daj do vačku. Lol, jísek po gísek. Ak to nie je Jumanji, tak tiež nepodstatné. OK. A toto nemôžem zobrať. Takže hovorím, peniaze nechceli. Tu je čo? Niečo z natáčania? A to je ako staré filmové ateliéry. OK, takže tu by mohla byť tá hlava. Taký puzzle? Boj lásky v priebehu veku, napsal. Veľká babylonská zeď. Viem, čo idem robiť. Pozerať dneska ešte Babylon. Má to 3 hodiny, už to kúkam tretí alebo deň. Akože 3 dní že v kuse. Furt niečo. Tu ale Los Diablos. Pálivá omáčka? Možno kdyby ne. By som sa najbal? Áno, počul som, že detektívovia, akože moja mama má známu, už to nie je kolegyňa. A kamarátka, no. A ona má otca, ktorý bol práve detektív a že veľa pil a pije. No. A vidíš, napríklad tam, jak boli dobalené tým nožikom, čo bolo vlastne video nie minulé, ale preminulé sa mi zdá, tak tam tiež som nemusel potom pozerať tie nožíky, no. Že mi boli vlastne zbytočné. A keď som teda vedel, že je to tá istá značka, som tam dostal. Ak sú mŕtvi, rovná sa boli vinní. A to je kto? To v pozadí vypadá ako morská panna? Je čierna? Nie, robím si srandičky, prepáč. Ja nie som rasista. Sám som čierny, hovorí sa pod lampou najväčšia tma. Upgot? Eddie Wason? Není si zberateľ tých desek? Domáci výtržníctví. No, why should I? June Ballard is married to Guy McAfee. Have you heard of her? That slut. She's been badgering my husband for days.
Mrs. McAfee alleges that your husband tried to kill her and her friend last night. Čo? I think you should tell To us zaujímavé. what you know. Uvidíme, čo sa bude diať. My husband's a movie producer. No jasné. This has something to do with his new picture. He doesn't Tak include... prezliec to sakos nemôžem zabudnúť. To by mohla byť pravda. Your husband was using June Ballard in his new movie? Hardly. Ťažko? Mark feels that June Ballard June has má limited velice range obmedzené and is schopnosti. over the hill. OK, to znie... Where can we find your husband? Ja už neviem. He told me he would be on set. That's all I know. A ešte mi... Keby nebolo dosť, ešte mi tu mucha You are lieta. complicit in all of this, Gloria. You know what happens to these poor deluded kids, and you go along with it. I need to find your husband. Why'd you come to Hollywood, detective? Handsome young man like you might find a little something in the movie. To bude zazikko, ne? You've never thought about it? No, I haven't. Well, then you must be the only person in this burg who hasn't. We're born into temptation, detective. It's character that determines what we do about it. Ja nechávam, čo rozpráva. Ja vôbec, Chalani, čo sa deje? Why is your husband paying Lorna Hopgood $20,000? Lorna? Marlon's ex-wife? Are you sure? Áno. It's a lot of money, Mrs. Bishop. Doesn't it strike you as unusual? Perhaps. Movies are expensive to make. You'd be surprised what expenses get hidden in the budget. Toto nechávam, čo má vôbec spoločné s tou otázkou, ale dobre. Your husband is in trouble. It could go easier for him if you were more helpful, Mrs. Bishop. He's a big boy, detective, and so are you. This is Hollywood. There's always a deal to be done. Chceš mi vysvetliť, keď ostala fakt proste taká zarazená, že... Čo? On poslal peniaze bývalej manželke? Neverím. Tak čo som... Jaké som mal mať s tým pochyby? Alebo ne, vlastne asi to. Herečka. Dobrá. Super. Daj mi prosím ťa ten môj fajnový oblek, čo som získal. Aby som tu s nimi mohol aspoň rozprávať, ale... Odpálilo ma. Normálne odpálilo dekel. No, normálne nemôžem ani jednu správnu otázku dostať. Proste, tam mi povie, že nevie, kde je manžel. Potom, čo je zapletená prez do tohto všetkého. A X-ko, proste nič. Začne mi tam rozprávať pičoviny o tom, že ak sa typek hodí na herca, hej. Super. Prvý bod. Povieme, že OK, polička, dobre, však verím a nič. Nechápem to, som z toho mimo. Ani prosím ťa, že či mám aspoň túto lokačku už vytaženú na maxe, lebo... Asi sa zabijem v GTAčku. Od Rockstaru. A ešte tu niečo je, taký Bishopov beat, veci, informácie. Takže čo keby som použil intuícii? Zober si všechny stopy. Ešte tu 4 stopy sú tu. Je tu toto kreslo. Jasné. Gay Cowboys! Martinko, niečo ti donesem na takú rekvizitu. Presented to Mark. Darované Markom, že to je celkom drahé. A čo tu máme ďalej? OKC. To je všetko. Toto... Dobre. Nedarí sa, chalanko, nedarí sa, čo je to aspoň? Ja som dúfal, že Chuck Norris, ale... Asi ní. Dobre. Poďme dole. Nazad. A odteraz... Už žiadne kikso. An aging movie star, a wannabe starlet, his wife. Finally rubbed shoulders with the almost... Hovorím ti, neviem, akože hovorím ti, môžeš mi kľudne napísať do komentárov, že som úplná pepega. A ja budem súhlasiť, ale príde mi, že na to idem celkom racionálne, no. Akože hovorím, aj v Sherlockovi Holmesovi som mal občas problém niečo si dať akoby do súvisu, že som musel fakt typovať, ale to mi príde až moc prehnané. Vidím tu takú zaujímavú vedľajšovinu. Nevedel som, jak to dobre nazvať a toto mi prišlo celkom zaujímavé pomenovanie, tak tam zájdeme. Spravíme si opäť náladu. A toto je môj ďalší cieľ, ale
Ja hlavne chcem teraz ísť robiť tento vedľajšačik. A musím si troška dať v hlave veci dokopy, lebo do pohybu a do súvisu a hlavne asi lepšie typovať. Typer. Mete typer. By som dopadla k Domino, keď podala proti Mouseom. Domino je taký kamarát môjho brata. Nič sa nevolá, že The Fury. Má rád Furykov? Neviem, vidíš, ale hra lolko, takže to už má od Furykov veľmi že blízko. Lebo to nemá to ďaleko. Choď do kokota. Si mal ísť ďalej, nie bráško? Čo tam robíš, že si skapatý? Nesimuluj, sami herci, Hollywood. Šialená doba. No. To jak ideš? Prechod prechodcov, cez ten chodeva Beatlesáci. Armádny sklad. Však to je ten typek, čo sme sa už s tým niekedy videli. V takej misii, či? Obchodu? Ukážu? Čo robí typek? Si ich pozrel, prečo má zlatý revolver? Čo to je zač? Už po tretí ani s tým nedeláte? Oni zastrelili? Aj policajti tu zastrelili? Tak tí idú dole. Tak tu máš za jedného policajta, bráško. Dominika Filpová, díky moc za odber, moc si toho vážim, fakt si blázonka. Vidíš to? Nový odberateľ, jak by smet. Ďakujem, fakt si toho moc vážim. Chalani, ešte raz, ak nemáte odber, tak ho dajte. Díky. Ale komentár odstraneným moderátorom, jak je to možné? Čo si napísala? Máš nejakú fajnovúčku vecičku, alebo poslala link, tu chat. A ja vlastne neviem, či idú posielať linky, ale tuším, že nie. Boj, už niekedy vyskúšať, či to je na stream. OK, ja si musím dať do súvisu myšlienky v hlave. A hlavne musím prísť taký nový, jak to povedať, spôsob toho, jak budem vyberať tie jednotlivé možnosti, pravda, lož a pochyby. To je úplne špatne. Cecky! Chlapci, cecky! To chcel highlight. Dobre. Zase zlatá kľúčka. Fajnový maco. Mrieč. OK, a ideme sa pozrieť po tej hlave. Stvrknutej. Či náhodou typek niečo nevie. Hopgood? Môžu pomôcť? Asi inak poďme ešte poupratovať dnes a potom by som si mohol pozrieť Mad Monk a poviem pozrieť ten Babylon. Mám tam ešte hodinku, hovorím. Margot Robbie. Brad Pitt. Tam láhne vyvalím a zjem nejaký zakázaný obsah. Čipsy a tak. Mám ešte tuším jedný pálivé. To je takis, ale červené. To mi blázen, ale celkom pekné jukeboxy. Všetko tu má. Faraóna, Tutanchamona a iné veci. Nie sú to aj noviny? Také retro? Tu má takto pekne vonku. Také plátna, co sa kedysi tak filmy točili, no na takýchto pozadiach. Extrémne staré filmy. Playboy tu nemáš? Škoda, že to nie je Mafia 2. Štefane? Uvidíme Hopgood. Čo sa deje? A my sa tu tak troška porozhliadneme. Ale, podaj sa. To vypadá veľmi podobne. Čo je za hlavičku? Je to tiež z toho? Z toho materiálu, že by? Jak to točiť správne? Myslím si, že toto je ono, čo hľadáme, len to musím tak ako natočiť, aby sa na to lepšie zameral a pozrel. Tak nič, nechám to zatiaľ tu. Bo nič o tom ale nehovorí, čo je zaujímavé minimálne. Čo je tu? Pilulky. Nebudú tu tie drogy? To by reálne vlastne mohol byť on, že by mali takú dohodu s tým Bishopom a že ich vlastne zdrogovali. Tablet chloril drátu jedovaté. Ako zneužiť na kamerových skúškach, čo to s tými ľuďma deje? To bude ono. Dobre.
Jojo, toto tu vypadá na to miesto, čo popisovala tá 15-ročná typka. Sú tu aj tie hlavy. Ale že mi nechce k tomu akoby nič povedať. Sme dnes možno takú prázdnu pätku, vieš? Bez tej hlavy nabodnutej. A potom budeme vedieť tomu prideliť ten dôkaz. Zasnite svetla, Hopkot. Lebo tam je kamera. Jojo, takže tam bude aj dôkaz. Rozumiem. Takže tam pôjdeme. Find a way into that peep den, Phelps. I'll stay here and keep our pervert company. Musí tam asi aj vedieť dostať, čak? Jojo. Počkaj, on tam hodil cicinu? Nie, tam je ešte jedna miestnosť. Ale ak sa do nej dostanem? Prečo by si mal proste zrkadlo na hajzli, keď niekto serie? Chcem sa tam dostať. Ale ako? Budeš nejaké dôkazy? Sa dostanem, to ma zaujíma. To proste nie je. Poďme sa, že čo tu ešte môže byť. To nie je nič, čo hľadáme, tomu rozumiem. Šaty, hajzel. Tak by boli také druhé dvere, alebo niečo aspoň. Nič podstatné, ok, dobre, ideme ho znásilniť. Teda, nejak to spravili oni, ale ja s takými dôkazmi. A počkaj, tu je ešte hlava. Nemám tu fakt jednu paličku bez tej hlavy? Vypadá to, že fakt nie, no. Ešte kamera. Ale jak sa dostanem cez toto? Musím sa na to opýtať, to ma fakt zaujíma. Dobre, spojení s Bishopem, to zistíme, našli sme vlastne ten, väčšinou pracuje pro filmová štúdia. Warner Bros. Jak to nazvali? When did you last see him? Yeah, I'm doing work for his next picture. Still pre-production though. Haven't seen him around here in a while. OK. Myslím, že to bude lež. A máme tu fotku. Rekvizita stvrka hlavy. Bishop vyfadzuje pred rekvizitami strebrného plátna sa schovol morské pány v čele. Toto je lož, takže nebudeme teraz dopytovať po správnej odpovedi. Dej. To bude za zle. To bude za zle. To bude za zle. To bude zas. Ja som normálne rozklepaný. Ja som normálne rozklepaný. Ja neviem, čo sa deje. Seriem, aké musíš mať, akéby, že úplne, že jednu správnu cestu, jak sa k tomu dostať, a všetky ostatné sú nesprávne. Fakt ma to serie. A hlavne by ma zaujímalo, že jak sa tu viem dostať donútra, do tej miestnosti. Že sa na hajzel dáko. A možno tu, keby som zatiaľ to svetlo. Keby som tu vypol svetlo. Jak ho tu viem vypnúť? No nič, použijeme intuícii. Ja proste na to nemám. Musíme ešte zvonku ísť z druhej strany, hej. OK, viem to otvoriť. Neviem.
Nie je zlatá kľúčka. Tu. Jasné. Toto keby som odtlačil preč. Tu vlastne iba nakreslené. Rozumiem. A čo je tu? Jo, tu sú tie hlavy. Čo robí? Takže poďme nájsť ten patek. Prázdny. To je odlitok tej sádry. To je tá úplne istá hlava, že? Čiže odtud to pochází, jasné. Ešte tu je vlastne dôkaz asi tá sádrová hlava. Jednu z toho, keby sme zobrali, tak sú obe správne. A tu sú noviny, tak ja sa na chvíľku idem občerstviť pitím a vy si zatiaľ pozrite krátky film. A policisté prátaraj po ukradených drogách a rekvizitkách. Nice. Listen, I have to call you back. I got some business here. Sit down, Courtney. This is Mickey. Mickey, this is Courtney Sheldon. Mickey Mouse? What would you like to drink? Scotch. Straight up. I hear you're back at school learning to be a doctor, kid. Yes. That's right, Mr. So Cohen. you want to be a doctor and a dope peddler. Interesting combination, huh? Do we have a problem, Mr. Cohen? We might have, yeah. Selling your dope to my boy Lenny looked like a good move, but Lenny has been supplying, wholesale, so to speak. The Bindle boys in this town aren't used to the juice without a little of the middleman taking his cut. Lenny promised that wouldn't happen, Mr. Cohen. And Lenny works for you. What can I say about Lenny? Let me think. Oh yeah, he's a putz. And he's lazy, and he's greedy, but he's my wife's brother. And how can you make a cake with those ingredients, huh? So how is that my problem, Mr. Cohen? Well, kid, the only way we're going to be able to make this work is to do some repackaging. We need to get the dope out of those dinky little cardboard boxes and... Surrettes. Yeah, surrettes. Great. And put it into a big vat so we can water it down a little bit. I won't bore you with the chemistry. Nepreložený text. Hej, čo už, boj. Nikto nečakal, že sa dostanem k týmto novinám. To by sa aj nikdy nestalo. Hey, hey, you don't like my offer? The Sheldon kid? I think I want him dead. Fú, tak toto bolo už veľmi dôležité, podľa mňa. Čiže týpek ho chcel vlastne nahlásiť. Tým pádom dať ruky preč. Ale príde mi, že už sme takéto noviny prešvihli, tak neviem, či sa k nim budeme vedieť potom spätne dostať. Ale rád by som sa k nim aj spätne dostal. Také nahé fotky? Vypadá to zaujímavo, fakt, že áno. A tu ich kúkal, keď boli srať, hej? Ty môj blázen. Ty môj blázen. Pekné zverstva sa tu diali. Budú diať Bishop Production. Točí porno? Po voľnom čase? Bubny džungle. Majiteľ, adresa. A je tam aj napísané, kedy sa to nahrávalo. OK, aj tu aj kudla. Počkaj, to odlož, ja chcem tú kudlu! Tam ma zaujíma, ja som znalec na zbrané. Mačeta. Johnny Mačeta? Si to ty? A už postupne začína prichádzať na to, že čo sa tu stalo. Jessica Hamilton. Homemade. Jasné, prečo si to nepovedal hneď? Čo sa stalo s filmem z kamerovej skúšky Hamiltonovej? No nič, to bola skúška, ale porno. Sa môžeme pozrieť na toto.
Je to presne vidieť. Dobre. Tak poďme, s týmto ideme konfrontovať. A teraz už musíme fakt dať všetko správne, bo... Skončíme vo väzení my. Kobliha? Nie, to je zvonek, dobre. Tak poďme na to. Čo nám k tomu povie? Miesto pobytu Bishopa. McAfee's men are looking for Bishop. We need to Musíme find him nájsť first. první. Any idea where he might have gone to ground? Môže robiť, že nevie. You really tried to kill McAfee's wife? My advice to him would be to leave town. OK. Chcem si nechať pomôcť. Neviem, či dať pochyby, či dať jednotku. You're delivering props to Jungle Drums on 8th Street? Bishop is using that old rundown wreck of a set. That place is dangerous. But it might be a good spot to hide. OK, dobre. Nice. We're taking you in. Phelps. Čo tu? Royal advice. Hold on a moment. This is clearly a vice case. Ďakujem ravnostního. My informant? Hopgood is a vice informer? Yes, he is, Phelps, and a very important one. Look at that mug. Have you been upsetting these two officers, Marlon? So we just drop it? You do if you know what's Vidieť, good co je for pre you. vás dobré? You need to catch the movie producer before an angry husband does, from what I'm hearing. I'll be making a full report to the captain, detective. You do that, kid. We're all very impressed with you. Let it slide, Cole. Let's get out of here. OK, takže jo, zatknúť nemôžeme. To je za kto? To Mickeyho? That's right, detectives. You wouldn't happen to know Tu zabijaci? Veď z toho videa z tých novín. No, not us. We don't do that kind of thing. It's the husband we'd like to talk to. This is a police matter. You don't want to be taken in for obstruction of justice, do you, boys? You could try the obstruction rap, but it won't stick. Veľké rybičky. You've had your 10 cents, gentlemen. Á, chalankovia. Vy toho typka nevidíte, neviete vôbec, že zaď je táto cutscéna. Už idete na X-videos alebo iné veci, napríklad Hanmo Pro na takéto. No, že mám žltý dolár minimálne 10 krát za nadávky a toto bude normálne hneď strike. Ešte, že nerobím detský content. Shorty, jasné. Lebo? Guy? Sensei? Stay out of this. This is a police matter. We will be bringing Mark Bishop into custody. Aspoň, že je slušný. Hlúpy, ale slušný. Tak to ma uráži. Moja mama hovorila vždycky, že neviem čo to je, alebo čo to znamená, ale uráži mne to. Chápeš, bo... Je taká jednoduchšia. Ježí, mama. Zamilovaná. You stay away from Bishop, and you stay away from me. Is that clear enough for you, asshole? Now run along back to your boss so we can pat you on the head and tell you what good boys you are. Dostali, čo si zaslúžili. Get wrecked, takzvané. OK. Bacha. Vybuchnú. A ešte by som sa chcel tak vyriešiť s tými ďalšími, nie? Či? Tu budú tie strieľať? Nie, nebudú. Dobre, pohoda. Takže musíme už iba týchto pozabíjať a malo by to byť OK. Ukáž? Tak to sú fakt oni. Čo, on nezomrel? Ale horšie idú hitboxy jak v CS-ku. Nerozprávaj. Kde je typek? Čo tam robí? Poďme. Práško, vieš, že skončíš, že veľmi zle. Myslel, že nasadil do auta. Rozkúmali filmovú scénu.
Aha, on si dal spočink, tak to je pohoda. On nie je mŕtvý, on proste iba chilluje. A proste len chilluje. OK, boj, dobre, tak to mi stačí. Hej, teď si nás skúste chytiť. Scéna bubny džungle. Nastaví ako cieľ. Tak, poďme. Ukáž, tu máme taký vedľajšák, že by sme si ešte spravili chuť. Počkaj. Je tu taká vedľajšia misia. A celkom ďaleko, máme to cestou, tak kašlem na to, boj. Dáme na budúce. Prestrelka bola teď. Moje auto je nesmrteľné? Vypadá to tak, teda dostal tuning takzvané prúžky šťastia. A myslím si, že aj typci majú teraz prúžok, taký hnedý, na slipoch. A to k tomu patrí. Prácu dopravňujú na prostá nuda, no jasné, rozumiem tomu. Podľa denného sveta, tak to myslí opravdu vážne? No jasné, ver, že to myslí vážne. Tam bude dosť možné, že on natočil aj tú starú kurvu pri takom tom sexuálnom akte a by to na ňo spláslo alebo niečo podobného a bolo by veľmi zlé. No dobré. Tu už nejde o klasický film, ale hneď porno, vieš? Materiál. Wow. Sú to bubny džungle, takže tu by sa niekde schoval, hej? V tej lepke? V tej lebeni? Či? Ale je to epické, fakt to vypadá dobre. Tá scenária. Na to, že tá hra už má najlepšie roky asi za sebou, tak pôjde. Takže tak... Odholím nebom sa takto schovávala, hej? Fakt vyvolené. Neverím vlastným očiam. Skoč, bráško! Tie schody ma zabijú. Fakt, ty kúkol horšie ako Dubnica. Dubnické schody. Nemôžeme ani strieľať, rozumiem. Ale, počuj, nechápem, prečo som nešli hneď. Ty môj blázen. Áno, to je celkom akože rozsiahle. Tu bude dobre inak do teba. Neviem na to, že koľko váži, tak beží tie schody, aké by tu neboli. Myslím si, že ani 2-sekundový Matej by to tak nezabudol. Tam nejako nezabudol, nezabehol za 2 sekundy. Mohli by sme ťa častejšie naháňať, mi príde. Mňa by si aj skudol trošku. Wow! Indiana Jonas. Hneď sa zmenila scéna. Skoky dáva autojump, jak v Minecrafte, keď nastavíš. Bacha, bo zase dostanem po papuli. Bude taký script by script, ako z CODčka. Pohode, som zvyknutý. Už nerageujem, už si to užívam. Udekaj! Tak. Opäť. Pokračovanie na budúce. Tu je spevnené, to mi pripomína, že musím spraviť poličku. Stane jakú poličku, počkej sem, skočíme takto. Lavičku. Poličku nemusíme robiť, ale lavičku takto áno. Chceš hru, Bishope? OK, vybavené. Teraz musíme ísť naspäť dole, nee! Snad nee. Keď sa na to vyrieši za nás. If you found me, then McAfee's goons will too. Oh, we need to get out of here. A prestrelka môže začít. Follow me. I know another way out of this place. Toto je vážne, no. Ty môj blázen, toto je fakt, aké by si hral Uncharted. Aj tou scenériou, vieš? Poď. Vystrž rôžky. OK. Akú mal zbraň? Nebudem ho brať, nechám si toto. Tie súdy vybuchujú? OK. Nepýtam sa. Počkaj, nám tu klobúk? Kde som ho stratil? Počkaj, bráško, chvíľku mi daj! Vypadám na piču bez klobúku.
Tak slizky. Jak snakes. Počkaj, je tu Thompson? Je. Daj mi gunu. A tu mám ďalšiu gunu. Či neviem skočiť? Ok, viem, ale s rozbehom. Rozumiem. Som mal aj akú odstrelačku. Počkaj, kde sú typci? Tu. Neodstrel mi klobúk hlavne, hej. Pohoda. Bacha, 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 bacha. Tu nás ma už strieľajú z diaľky. OK. To je Thompson všetko v jednej zbrani. Tu je, aké dávam headky. OK, jebem na to, CS-ko už nehrám. Som zabijak, ale minul som sa hre. Čakaj, mám ísť dole. Tu je typek, OK. Dáva šprinty, ale neskoro. Preby? Pohoda. Rýchlo preby. Neviem, koľko nábojov, asi nekonečné. Dole. Šupí to presto. Sme dole úplne, či kde sme? Hej, hej. Len by som si riťou sadol na jeho face a to by sa mu asi nepáčilo, i keď teda porno točí. Ale len také softcore. Vieš? Prdele v plamenech. PADLY garant. Schovaj sa! Učko, však bereš viac nábojov. OK, takže máš vždy len 2 zásobníky, akéby. Taká strela. Tam hore, hej. Či? Nebudnutý? Nie, on je tu z tohto briežku. Odjebali sme kulisy. Gona. Sa nezdá, ale ak Mr. Beast točí video, tak v tom sú také love. Rýchlo do auta budú ešte naháňačky. Dangerous? OK, schovaj sa. Čo sa deje? Stal som mýty? Asi možno, hej. OK. Čiže zo mňa normálne ementál. A už mám Thompsona, už som spokojný. Možno sa to vyhýluje samé od seba. Ako rány na tele aj na duši. A to sú moji policajti? To sú moji policajti aj tu. Hitujem. A čo, kúpil som si imidžové okuliare za 10 € a hodinky za 12 000. Za 12 000. Vyšľahaná nie si, ale máš to, píči. Baron Mičke, to je štýl za byty. Nice, pošli mi potom doma na Messenger. Vybavené? To sem povýšenie? Som povýšený? Nice! On zabudol aj na tú situáciu, že som normálne celý organizovaný gang nechal rozpadnúť sa. Bez dôkazov. Vybavené. Tak ma teší, chlapci. Dostali sme povýšenie. Bekovsky. Je mi ľúto, už sme spolu. A tu tieto strieľačky. Hovorím ti, kto je mŕtvý, tak ten bol vlastne usvedčený. Vinný. Phelps, Bukowski, this your work? Can I help you, detective? Sorry, Cap. Didn't see you there. Yeah, I'll bet you didn't. This is a traffic case. You need something? I'm here to buy a drink for the 2 LAPD traffic cops who broke the back of Guy McAfee's private army. You don't have a problem with that, do you, Captain? Čo videjko, ako si na tom? Pohodička, všetko ide? Tak má byť? Get in. I'm buying. Máme rešpekt.
this place. A lot of movie people hang out here. You like jazz, Cole? The hopheads love it. Sure, I guess. Big bands and swing I can understand, but this bebop palaver? How are you supposed to dance to that? This is Phelps, Leroy. Be nice to him. Pohodička, Polo. You'll Ja like tak this díky moc. place. They Že treat si you right. vyľadúžil. Na mlíške. Teda. Už by som to skôr nazval na pičke. Stand at the bar like chumps? Don't look so happy to see me, Alphonse. I might get the wrong impression. Cole, this is Alphonse. He's a French Negro from Africa. Can you beat that? The Congo. A pleasure to meet you, Alphonse. Is Elsa singing tonight? Yes, she is. She has the next set. Come on, Cole. You can meet Elsa while they're fixing us a table. You'll like her. She's something else. Maybe another night, Roy. She's pretty beat up about it. Get your hands off me. Don't ever tell me what to do or what not to do, Alphonse. You got a nice club here. Don't spoil it. If you will follow me, detectives. Just through the door. He was my only real friend, Harlan. We went through it all. Do you realize what he meant to me? Of course I do. You have no idea. You said it was construction work. It was an industrial accident, Elsa. How can I be held responsible? Elsa, are you going on? Louis, for God's sake, he was my best friend. The only man who ever loved me without putting his hands on me. Hi, Elsa. Here's someone I'd like you to meet. Cole Phelps, war hero and crime fighter extraordinaire. And why would I want to meet another fascist from the LAPD? Sorry about this, Cole. What an evening I'm having. First a Negro puts his hands on me and chalani. Who do you think O ničom takom neviem. Junkie whore. Don't you ever forget your place with me again. Do you hear me? Evening, Doc. How's business? Sanguine. Louis, help me here. I'm gonna have to give her something before her performance. Blow it off, Cole. These artsy-fartsy types always get a little flighty. Meet Dr. Harlan Fontaine, doctor to the stars. Mr. Fix-It to the mental. No jo, to bola ešte doba, rok 47, kedy sa takéto slovíčka mohol bezstarostne používať. Len tak, z nudy. Počuj, 1 celú výplatu som minul za zničení vozidel. Odpovedal som len na 5 otázok správne, ale aj tak som dostal povýšenie. Yes! To slavíme, chalani! Dobre, pohodička, takže povýšení sme. Ja to dám ďalej, ale končíme na dnes a ideme zahrať niečo jedného. Šimko, máš CS-ko?